Čaute ľudia, ja som Poli. Čaute ľudia, som Radeko. A dneska sa stále nachádzame v Kremnici a dneska pôjdeme do starej bane. Ľudia, takže tu je takto vstup do tej bane a môžeme to otvoriť. Dobre, takže Braniko to otvoril. Toto ešte asi nie je tá baňa, že? Tam dole. Tuto dole musíme takto ísť. Tu sú nejaká prehliadka nejakých domkov. A tuto už by to vyzeralo. Tu je nejaká jaskinka. Takto. Tuto takto vyzerá. Čisté zlato. Aha, áno. Čisté zlato. A tuto dole sa je do bane. Ľudia, takže musíme si takto zobrať helmy. Braníkov si zobrali, ja si zoberiem moju obľúbenú farbu modrú. Ľudia, takže už máme takúto baterku a už môžeme ísť takto pomaly dole po takýchto schodoch, takto. A tuto už vlastne, to sú ako keby škriatkovia. Tam je Zdarboch napísané. Áno, takto už zostupujeme dole. Som zvedavý, že čo tu bude, lebo ja som tu nikdy nebol. Ty si tu, Braniko, bol niekedy? I raz som tu bol. Raz? Raz. No, takto sme tu. Vyzerá to ako mineshafty v Minecrafte a my pôjdeme asi do nejakej chodby. Takže my sme sa rozhodli najprv pre túto cestu, takže my sem ideme, Braniko mi takto svieti, ja mám na sebe modrú príľbu, Braniko má na sebe červenú príľbu, to sú naše asi obľúbené farby, neviem, tu takto vyzerá. Tu sa to vlastne ako keby takto napája, tu môžeme ísť, poď. Tu je takýto starý banský vozík, áno, také kamene sú v ňom, posviť na ňo, takýto vozík. A takto môžeme postupovať ďalej. A tu je nejaký koniec. A tu sa ide tuto do nejakej takéto chodbičky. Tam už nemôžeme chodiť. Viem, ale tuto takto zasvietíme. A tuto tam nejak vyzerá, teraz idem výjsť. Takže tuto všetko sa premiesnili, tu je takáto stará zbíjačka. Pozri sa. A buracie chladidlo. Čo tu je? Pozri, to čo je toto? Aha, to čo? Čo to je? Asi prívod vody. Toto biele. Je to? Ježiš, to čo je? Fuj. Radšej sa toho To sú pavučie. To je pavučina. To je pavučina. Ja som sa zlakol. No, dobre. Tu, takto je nejaký ďalší banský vozík. Tu je niečo na meranie. Vôbec neviem, čo to je. Ja tuto ešte nahrám takéto zbíjačky. Svieť, Braniko. Môžeme aj takto asi chytiť. Pozrite sa, je dosť ťažká. Neviem, ako ste mohli pracovať, je to veľmi ťažké. Toto je ďalšia zbíjačka. A vlastne takto to tu celé vyzerá. Vlastne tak, že takto to tu vyzerá. Tu je nejaký takýto stĺp. Tuto... čo je tu? Á, tu je zvon. To nie je zvon, to je... Ale je to zvon. To je na to, aby... Ale je to zvon. Tu je zvon. Zvon tu je. A ja si skúsim zazvoniť. Tak ešte ja si zazvoním. Pekný zvon. Tak. A to sa asi takto vyťahovali nejak z tej bane. Tam takto hore. Tu je niečo napísané. Tak ja to ešte takto rýchle vlastne prebehnem. Tu sme tak došli. Toto je prvá chodba. Takto tu idem. Takýto tu je plafón. Tam môžem zasvietiť. Tu takto idem. Tade to. Tu je ten banský vozík. Takže tuto je ďalšia chodba nejaká. Tuto je takto stena. Štôlňa. Tam ide. Tam môžeme byť. Áno. A tu je takto vlastne východ. No, tuto je vlastne takto stĺp. Tu sú tie zbíjačky, tam je tá pavučina. A tu je vlastne takto východ. Takže si sa chcel opýtať, čo by mohlo byť toto? Fúha, tak to ja neviem, asi tam mohli mať vodu. Nejaká fľaša skôr. Tu sa takto kopala ďalej. Aha, petrolejky, veľmi staré. A tu už takto idú schody hore a môže ísť už pomaly von. Tak takto už ideme vychádzať po týchto takto schodoch. Tu už takto vidím aj vrch. Tu je plafón. Čo hovorí na túto baňovú, Braniko? No, mne sa zdá, že minule bola trošku väčšia, ale je to dobre stále. Áno, tak už sme vonku, ešte tuto vám hore niečo ukážeme. Vlastne tuto sa tí baníci mohli takto aj pomodliť.
Toto je klopačka, môžeš na to zaklopať, Braniko. Zaklop. Musím si to takto chytiť. Chyť si a zaklop. Dobre, takže tuto sa vlastne klopalo. Tuto blíka nejaký kríž, pozrite sa. Tuto sú potom takto helmy, čo sme si vyberali. Môžem vrátiť. Pomaly za chvíľočku. Tuto môžeme ísť. Tu je nejaká takáto vec. Tu si tí takto škriatkovia. Tuto takto zasvietím aj dole. To je vlastne začiatok tej bane. A tuto, takto. Čo je toto? Povedz. No toto je list na nejaké asi kovy. A doteraz funguje, môžeme si ho aj zatočiť. Aha. Držím ti veterku, môžeš točiť? Ja zatočím, ďakujem. Dobre, takže takto to sa aj točí. Toto sú nejaké takéto veci. Toto je váha, takto. Počkaj, mohla by fungovať. Skús. Aha, funguje. Funguje. To tak má byť. Tu sú nejaké žbány, alebo, no tu sú žbány. Tu sú nejaké veci hore. Ešte tuto je nejaká veľká váha, toto sú aj závažia. Tam je nejaké okno, je kamera. Skús. Skús. Tu sú nejaké kamene, to asi niečo s ním robili. Tu je tiež nejaká baňa. Aha. Tu takto hore taký schodami, len sú to pavučiny, takže pozor. Tu je takáto nejaká vec. Ale to tam dole asi to len zastriekali nejakým sprejom, alebo čo. Asi, hej. To nebola asi pavučina. Schválne napíšte do komentára, čo to bolo, lebo ja fakt neviem. Ale asi to nebola pavučina. Tak toto tu vyzerá takýto, to je klembatý, no s klembami strop. No môžeme takto teraz výjsť. Tuto takto dole tými schodami a vlastne sme vyšli. Tuto sú nejaké kamene, to sú asi vyťažili, čo myslíš? Nie, práve, možno áno. A toto je dosť pekný kameň. Mne sa najviac asi páči tento. Ktorý, ukáž? Tento zvnútra. Aha, ten je fakt pekný. Aj tento je zaujímavý veľmi. Chceme takto nasvietiť. Tento vyzerá... Aj tento je zaujímavý. Dohromady. No. Tento? Tu sú ešte dole takéto kamene nejaké. Zlato sa našlo. Áno. No, potom ešte tuto máme nejakú... Áno, zlatú tehlu. A tuto hore niečo na nej je. Tuto je takáto ešte mapa nejaká. Vlastne, tuto sú vlastne takté šachty. Štôlne. Takto pokračujeme. Takto to je, že vlastne toto je Kremnický hrad, v ktorom sme boli v minulom videu, v tej veži, čo som si tam aj zazvonil. To určite si choďte pozrieť to teraz na kanáli. To je fakt dobré video, že Braniko? No, tuto je nejaký kostol. Farský chrám. Tak to sú vlastne tie štôlne. A tuto je, to je nejaká uniforma. Pozrite sa. To je šabla. Nejaká pekná uniforma. Drevené topánky. Čapica. Dreváče. Čo to je? Nemám najmenšie tušenie, ale je to pekné. Ani ja nemám najmenšie tušenie. Tak. Tu je tá zlatá tehla z druhej strany. Ukáž? Keď toto potočím, tak sa hýbu aj tieto veci. Aha. Pekné. Mne sa to páči. A mne sa to páči, ale nevieme, na čo to bolo. Ani ja. Toto asi mleli s tým niečo. Podľa mňa nie, Ale ale je to áno, zaujímavé. to treli na seba kamene. Asi áno. Tu je nejaký súd. A žiaľ, obrovský. Ukáž? A niečo v ňom je. A to je fakt veľký mažar. Zase tam, niečo tam je, niečo môžeme mlieť. Tam je radiátor, ale tento asi nebol predtým. No a tu je vlastne tá klopačka, ešte ja si skúsim zaklopať. Tak teraz idem to skúsiť, ja si to nechytím, lebo nemám, ja keď držím kameru, tak... Dobre, zaklopal som si. Takže takto toto pekne vyzerá. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber a like a zatiaľ čaute! Čus!